Takže čaute všetci fúzáci, všetci milovníci dobrého jedla. Nachádzame sa v centre Kyota v jednej z velikánskych pasáží. Dostali sme odporúčanie od nášho dobrého priateľa Ichira Kubotu, ktorý nás odporúčil, aby sme sa išli pozrieť na Nishiki Market. Je to miestny trh, kde je tiež možnosť kúpiť rôzne druhy pochutín od výmyslu sveta. Ešte som tam nebol, takže neviem, čo všetko sa tam nachádza. Ale ideme sa tam pozrieť, tak poďme na to. Tak a tu už začíname s rôznymi pochutinami, nakladanou zeleninkou, ktorú je možnosť ochutnať. Reďkovky, uhorky, baklažán. Nakladajú to. Nejaký slaný, kvasnicový, kvasný. Fuj, nejaký taký silno kvasnicový roztok. A tu máme rôzne pochutinky. Takáto pasáž, ako môžete vidieť, je tu z každej strany, z každej strany asi tak kilometr dlhá, že nevidíte ani nakoniec. Krásne to tu voní, tak gaštanovo. A hľa, čerstvé gaštany. Thank you. Smile. Môžete vidieť, toto je spravené z nejakého druhu silikónu a robí sa to takým spôsobom, že predtým, než to idú vyrobiť, tak ten kuchár to normálne to jedlo uvarí a keď je to jedlo uvarené, tak potom ten majster, ktorý to vytvára, to zaleje nejakou tenkou formou gumy alebo niečím podobným, ktorá vlastne spraví ako keby obrys toho jedla a potom sa na to maluje a z toho vlastne tak vzniká to jedlo. Wow, toto vyzerá veľmi krásne. Všetky možné druhy zeleniny naložené. Tak ako ste mohli vidieť, je tu toho naozaj veľa a super je to, že človek tam môže dojsť a môže z každého ochutnať, takže ja sa teraz s vami lúčim a idem to všetko pochutnať. Majte sa, čaute, ahojte.